Vláda bola nútená vyhlásiť stav ropnej núdze a prijať prvé recipročné opatrenie proti Ukrajine, zastaviť havarijné dodávky elektriny na Ukrajinu. Prezident Zelenský sa vyhovára, že ropovod je na území Ukrajiny poškodený. My máme úplne iné informácie. Ale keď žiadame prezidenta, aby sme mohli vyslať inšpekčný tím na zistenie skutočného stavu, tak to razantne odmieta. Takto to odmietol aj vo včerajšom telefonáte, ktorý som s ním mal. Ja nemám žiadny problém stretnúť sa s ukrajinským prezidentom. A už aj hľadáme dátum a miesto, ale myslím si, že dnes je nadovšetko jasné, že ukrajinský prezident nemá záujem obnoviť tranzit ropy, na ktorú máme nárok, za ktorú sa riadne platí a ktorú podľa rozhodnutia orgánov Európskej únie môžeme odoberať aj v roku 2027. Je zvláštne, ako opozícia a protislovenské a protivládne médiá odmietajú, aby sme bojovali za slovenské národné a národno-štátne záujmy.